Portál sme uvádza, že novým šéfom slovenskej informačnej služby má byť Pavol Gašpar, syn bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara. Vláda to mala odhlasovať na dnešnom rokovaní, v programe to však uvedené nebolo. Pavol Gašpar je v súčasnosti štátnym tajomníkom na ministerstve spravodlivosti. Riaditeľa si zmenuje prezidentka, na novú informáciu reagovala aj bývalá ministerka Mária Kolíková. Tá sa pre portál Sme vyjadrila takto. Toto menovanie jednoznačne ukazuje, že táto vláda aj premiér Fico absolútne rezignovali na čo i len zdanie, že im nejde o pomstu. Predsa vybrať si za šéfa SIS, syna obžalovaného poslanca, ktorý pomstu vyhlásil na poľovníckej chate, je samo o sebe diskvalifikujúce. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.